Čo je pridaná hodnota BOZP? Digitalizácia to nie je. Čo hovoríš na digitalizáciu v oblasti BOZP? Ty myslíš evidenciu školení, revízií, poskytovanie OPP, toto? No jasné, nie je to super, mať to všetko na jednom mieste, dokumentáciu, školenia, notifikácie. Veď je to fajn, ale ako pridanú hodnotu to nevidím. Toto určite nezachráni život a zdravie. No dobré, a čo považuješ ty za pridanú hodnotu v dnešnej dobe? Tak treba sa pozrieť na to, ako vznikajú závažné a smrteľné pracovné úrazy. Ako vznikajú závažné skoro nehody. Ľudia vstupujú do nebezpečných zón. Pohybujú sa pod ťažkými bremenami. Odstraňujú koncové spínače. A my dneska vieme vypočítať kolízny vektor vysokozdvižného vozíka. My trackujeme tieto zóny. Toto je pridaná hodnota, ako ochrániť život a zdravie. Nie, že mám aplikáciu s nejakými termínmi. To je dneska must, to musíš mať. To nie je pridaná hodnota.